Ahojte, vítam vás pri druhom dnešnom videu. V tomto videu sa pozrieme na Adelu, pretože ona nám včera tiež streamovala a videla som jej rozhovor pre antiyoutuber.cz. Ale k tomu sa všetkému dostaneme, ale predtým, ako sa dostaneme k tomu videu, nezabudnite nechať odber tu na YouTube, sledovať môj Instagram. No a my poďme najprv k tomu streamu. Adela streamovala, nič nové pod slnkom, s tým, že mala tam dvoch ľudí na okienku, mali nejaký ten duel a odpovedala na otázku ohľadom fackovanej. Kdy bude další fackovaná? Já netuším, já musím teprve začít trénovat, protože se může stát, že mi fakt dají droběnu a budu víte kde. Aby to sranda? Ano. Kedy bude ďalšia fackovaná? No vraj musí začať trénovať. Myslím si, že nemala ani skončiť, lebo to, čo ona predvádza tréningom, nie je a nikdy nebude. Takto točiť s činkou v ruke, no... Ja neviem, mne to dneska vyskočilo, kde mi to vyskočilo, niekde mi to vyskočilo proste, jak tam to... Videla som nejaké to memečko, tak to tam točila s tou činkou, to nie je tréning. A vraj by to bola sranda, keby jej dali drobienu. Dúfam, že som to dobre vyslovila, keby náhodou nie, tak prepáčte. Ale neviem si predstaviť, keďže tú drobienu som videla a ona má ruku pomaly takú, ako je celá Adelina hlava, že keby jej jednu uvalila, či by to Adela vôbec rozchodila, aj keby tú facku dobrzdila. Naozaj si to neviem predstaviť s tým, že každopádne, keby k takémuto zápasu došlo, držím palce drobiene. Držím jej palce, ale fakt, že jej držím palce, aby to vyhrala. Čo by vlastne vyhrala, pretože v prvom rade Adela, aj keby jej dala s rozbehom, tak nič sa nestane a drobiena, aj keby ju len takto pohľadkala, tak Adela letí kilometre a kilometre. No a prečo Adela streamuje takto neskoro? Odpoveď na tú otázku sa dozviete teraz. Proč vysíláš takhle pozdě? Protože my jsme dneska ještě s nějakýma anglickýma hostama jsme natáčeli déšť, tady byl jako prase, jakože fakt slivák jako prase a bouřka. A celý den jsem seděla v restauraci, takže... Adela streamuje tak neskoro, pretože natáčala dážď a sedela v reštaurácii. Tak... To bola fakt zaneprázdnená. Tomuto sa hovorí produktívne využitý deň. Sedieť v reštaurácii, natáčať dážď. Neviem. Je toto nejaká produktivita? Či pre Adelu je to taká námaha, že nič iné sa popri tom nedá robiť? Alebo ako to myslí? Keď ešte povedala, že čo zjedla, tak čakám, kedy povie, že je tehotná, pretože potom, čo spráskala údajne, tak to je, myslím si, že možno na nejaké už aj dvojičky. Vraj mala vyprážaný syr s hranolkami s tatarskou, k tomu si dala nejakú ľadovú triešť, k tomu si dala kávu a sódovku a ďalšiu kávu. To už je na dvojičky. Tam to už takéto brucho bude mať ako pri dvojičkách. Takže už len na to čakám, kedy povie, že vlastne v reštaurácii zázrakom otehotnela. Čo už. Adela je proste bezodná studnica hlúposti, rovnako ako Miroslava. Oni dve si môžu ruku podať, aj s Lenkou. To, že Adela je odporný človek, nie je žiadna novinka, ale počúvajte toto. Jsem odporný člověk, když myslíte. Můj brácha tě miluje a co já s tím jako? Já chlapa teďka nechci. Já se chci jenom seznamovat. Ona nechce chlapa, ona sa chce iba zoznamovať. Potom sa zoznamuje s tými chlapmi na to, aby zopakovala svoje dobríšské ornitologické zručnosti, alebo prečo sa zoznamuje s tými chlapmi. Pokiaľ viem, má vytvorený Tinder a má tam tak krásne napísané to bio, čo som videla, že som verejne známa alebo niečo také a ak
ak si so mnou chcete písať len preto, aby ste to mohli zverejniť, tak sa s tým rozlúčte. Je zaujímavé, že stále toľko konverzácií od Adely vychádza a ide to aj od tých jej Tinderových známostí a ide to aj od jej kvázi kamarátov. Inak mimochodom, ak ste videli ten Adelin stream, tak viete, že zrazu je kamarátka z Natalie. Že nech mi nikto nepovie, že toto nebolo podplatené. Za mňa celý tento zápas bol uplatený. A Adele to tam aj písali, ale no... Čo ma celkom pobavilo na tom streame, ten Abdul, s ktorým streamovala, ja som to už videla, myslím, že 3. alebo 4. krát s ním streamovala a jemu tam niekto do komentárov napísal toto, čo je on potom prečítal. Jsem se to je do prdele. Nějaký J-Roch. No, dobrý, já to řešit nebudu. Vraj ju J. Tvaroch miluje. No a videli ste Adelinu reakciu, akú na to mala? Nerieš to. Čo na tom, že on ju miluje? Na čo bude riešiť takúto hlúposť, že ju niekto miluje? Stačí, že ju dotuje. Pre Adelu je to evidentne postačujúce, že J. Tvaroch je na ňu takto nejako naviazaný a teda urobí pre ňu všetko. V podstate áno. Príde, aj keď Boh vie, či podgurážený, alebo na niečom nafičaný na Redface. Síce tam vidí svoj imaginárny svet okolo seba, ale drží palce svojej ľúbeznej Adelke. A Adele to je jedno, tá si hľadá nové známosti na Tindri. Ale však, ako si zariadiš, tak budeš spať. On si zariadil tak, že... Tak ako si zariadil. Čo už. No a Adele tam strašne dlho spamovali chat s uhorkami. Pre vás okúrkami. Prosím vás, ja som sa na tom strašne smiala, ale nielen preto, že Adela tomu nerozumela, ale aj preto, že ja som tomu nerozumela, len mi to prišlo strašne vtipné, lebo tam bolo, že okúrky for life, okúrky sú život, okúrky, proste ja neviem prečo, ale ak viete, čo to znamená, napíšte mi do komentára. Ja som sa na tom strašne bavila, keď som čítala tie komentáre. Prišli mi neskutočne vtipné a naozaj môžem povedať, že tá Adelina nechápavosť v tej tvári, tak to bolo na nezaplatenie. Adela tam ďalej aj ignorovala svojich spoluduelantov, tú slečnu, ktorá bola v nemocnici, skoré uzdravenie prajem, aj toho Abdula, pretože oni sa tam chvíľu bavili medzi sebou a tým, že Adela nebola stredobodom pozornosti, tak si púšťala asi na Instagrame reelska z Redfaceu, pretože tam bol ten stare down, boli tam jej tréningy, Natalíne tréningy, to je facky a tak ďalej. Všetko si to tam púšťala. No a neviem, či ste si to aj vy všimli, alebo ja som si to všimla až teraz, že Adela má 2 telefóny. Kde zobrala ten druhý telefón? Nejak tak mi to nejde do hlavy, že jednoducho platí tú insolvenciu, teda údajne, a stále hovorí, že si nemôže kúpiť druhý telefón a zrazu má 2 telefóny. Má ten svoj Android a potom má ešte nejaký iný. Tak ona si ho kúpila, dostala ho, alebo ako? Ak ho dostala, priznala ho tej insolvenčnej správkyni, pretože ona by mala aj všetky dary priznávať, či len finančné dary, nie som si teraz istá, ako to je. No a samozrejme tým, že tie spoluduelanti sa medzi sebou bavili, tak Adela tam sedela a tvárila sa, že ona tam nie je, neexistuje, bola urazená, ofúčaná. Pretože vlastne ona je tá celebrita a zrazu nie je stredobodom pozornosti. Ako si to oni vôbec môžu dovoliť? Ďalšou vecou bolo aj to, že niekto vlastne napísal tomu Abdulovi do chatu, že by tam mal mať Virgulína. Na čo Adela reagovala, že čo si to on dovoluje, ako môže byť u Abdula, nech ide okamžite k nej. Ja neviem, ale keď už spolu nie sú, tak prečo by mal k nej chodiť? Ono je to celé také divné medzi tou Adelou a tým Virgulínom, ale kto vie, kto vie. No a teraz, keď sa tak presunieme k tomu jej
rozhovoru pre ten anti-youtuber. Vy ste to už asi všetci videli, asi ste to už všetci pozreli, možno ste už videli na to aj reakcie. Ja vám to sem dávať nebudem, pretože čo slovo to klamstvo, Adela išla jak nabrúsená raketa. V prvom rade povedala, že keď sa jej pýtali na to, či berie lieky, že berie lieky a potom povedala, že sa nechce dopovať práškami. Tak buď berie tie lieky od psychiatra, alebo sa nimi nechce dopovať. To proste sa nezhoduje, nejde to dokopy. Ďalšou vecou, ktorú tam povedala, ona nevie, ako sa Riko dostal k jej rodine. Samozrejme, že to vie, veď to roztrubovala, neviem ako dlho, dokonca aj ten chlapec, ktorý toho Rika odovzdal Adelinej rodine, povedal, že jednoducho na tej noclahárni ho mať nemohla a on si ho nemohol nechať, tak ho dal jej rodine, ktorá povedala, že Rika jej dajú, keď sa zastabilizuje. Adela podľa všetkého si zháňa nové zvieratko, nového psa, takže už o Rika nemá záujem. Videli sme to aj vtedy, keď dávala tie otázky na Instagrame, že spýtaj sa ma niečo, niekto sa jej tam pýtal, aký má vzťah s rodinou a či jej chýba Riko a či si myslí, že sa tie vzťahy s rodinou zlepšia. Ona na to napísala, že nemá dobrý vzťah, nezlepšia sa tie vzťahy a ani jej nechýba. Takže ona už Rika nechce. No a ďalšou vecou, ktorú tam ešte Adela povedala v tom rozhovore, čo mňa tak osobne zaujala, bolo to, ako to bolo s tým morčiatkom, s králičkom, že ako sa to stalo a že teda jediná vec, ktorú by zmenila, že by nešla do Superstar. No ale Adela si nepamätá svoje vlastné klamstvá. Strašne dlho tu rozkrikuje po internete aj všade na tých rozhovoroch, že jednoducho, keď sa sťahovala z toho, bože, neviem, Bílina, tam bola posledne, kde mala ten svoj byt. Že jednoducho volala do Zverimexu, či môžu zobrať toho králička, ale že Zverimex bol ešte zatvorený. A jednoducho v noci išli autom a vypustila ho von. To povedala na rozhovore u koho to bola? U Nely Slovákovej, tuším. No a že vypustila ho do zimy. Čo sa morčiatka týkalo, tak to bolo vlastne preto, že našla by si iný byt, keby nebola s Davidom, kde by to nebolo také komplikované s tým kúrením. Neviem, čo je komplikované s kúrením, otočiť jedným takým tým kolieskom je naozaj také komplikované. Prípadne možno zobrať si to zvieratko so sebou tam, kde je. Lebo vtedy... Kde to bivakovala vtedy Adela? Pretože viem, že tam ona týždeň nebývala ešte v tom byte, lebo sa tam niečo riešilo, ale to morčiatko tam bolo. Ale niekde bivakovala vtedy aj s Davidom. No a samozrejme, všetku vinu treba hodiť na svojich bývalých priateľov. Adela je tá dokonalá, tá perfektná, tá, ktorá nikdy nič neurobila. Všetci len jej ubližujú a ona je super, top, najlepšia, najkrajšia, najinteligentnejšia, najnadanejšia z celej rodiny. Takto asi by som zhrnula ten jej rozhovor. Ešte čo sa tam týkalo tej fackovanej, tak on sa jej tam pýtal, že či to bolelo. No a Adela na to povedala, že nie, že nebolelo to, že po hodine to prestalo boleť. Tak buď ju to bolelo, alebo ju to nebolelo. A pýtal sa jej ešte, áno, toto som zabudla, pýtal sa jej na to tehotenstvo, ktoré akože mala mať, akože bola tehotná. No, k tomu tehotenstvu. My sme všetci vedeli, keďže Adela si nechcela urobiť ten tehotenský test, že jednoducho tehotná nie je, len si vymýšľa. Tým, že ona je aj taká chudá, pre ňu je otehotnieť veľmi ťažké, vzhľadom k tomu, že nemá dostatok živín pre seba, nie je to ešte pre dieťa. A ďalej, bolo to len na to, aby ju Virgulín ďalej sponzoroval, aby ju neodstrihol od peňazí. Proste on bol taký jej sugar daddy, ktorý jej dával pravidelne peniaze. No a keď sa s ňou chcel rozísť, tak jediné, čo Adelu napadlo, bolo povedať, som tehotná. Potom sa dobre napapkala, išla na záchod a fazulka vyfúčala. No a ja by som to vyfúčanou fazulkou ukončila toto video. Veľmi rada by som vám poďakovala za to, ak ste ho dopozerali až sem. Ak sa vám video páčilo, dajte like, ak sa vám nepáčilo, dajte dislike. Nezabudnite mi nechať komentár, ja sa na vás budem tešiť pri ďalšom videu.
a večer na streame. Prajem vám ešte pekný deň. Pa, pa!